Spolu sme nádej. Zapíš to, nemôžeme strácať nádej. Počkaj. My sme tá nádej, spolu sme nádej. To tam zapíš. napísať. Neviem, ale je to zinkové múdro. Nemôžeme strácať nádej, my sme tá Rozprávajte sa nádej, nejako. spolu sme nádej. Tomu ver, to je silné, ale to je silné. Hej. A skončíme niekde, podľa mňa si myslím, že toto. Ten sveter. Ale to Ja vlastne áno. Tak zober ten svet, nie, ty dojdeš sem a že čo, počkaj, inak nahrávame, tak za... Môžem? A to mám vôbec klapkať? Tak na čo tam je klapka, keď nie je zvuk? Lebo aby tam bolo iba akože obrázok, ktorá... Bože môj. Aha, to som ja? Môžeme ísť. Dobre, poďme. Točím. Ja idem, dobre. Scéna 23A, take 1. Vlastne najlepšie by bolo, keby sa vy dvaja na tých motorkách stretnete niekde, jak je Tadeáš so zvukom. Jak Šimon? Viete to nejak tak vypočítať? Šimon? Dobre, tak idem. Šimon! Že keď sa stretnú túto, tak mám nasledovať takto, alebo iba rovno? Áno, iba nasleduj, hej. Dobre, idem. Zinko, ako? V pohode? Poďme si to pozrieť, hej? Sadneme a budem ako... Dobre, Snímaj, teším. Dobre, scéna 23A, take 2. Poď, ideš vzadu, dozadu. bežím. Počkaj, Šimon. Počkaj. Páči vám dáš vreckovku, prosím. Jej, Ale to je pekné. pošli. Control your privacy with the up. Môžeme poslať aj sebe. To by sme to poslala. Dopísal, čo som dobre. Ideme na ešte váš to prvé, hej? Áno. Ja si musím iba vlásky spraviť. Takže teraz je to najročnejšia časť. Ajoj, ako ste ďaleko. Už to hotovo. Môžeme ísť. Hej, Hej. poď, tak poď. Až hlavne toto. Ja by som si nechala poradiť na to. Teraz nemôžem. A ja som taký tvrdohlavý, Ja by som si viete. na tvojom mieste asi nechala poradiť. Čo? Poď sem, Zini. No. Ideme sa synchnúť. OK. Začal znova zaber? Ešte to beží 3 minúty.